čaute, zdravím, som zlý hipster z Aramburu a dneska sa práve začína Aramburu Jam Tour 2016. Nejdem jazdiť, lebo som hlúpy. Som hlúpy, pretože nejdem jazdiť. Točíme, bude vidko. Jazdím, kámo, jasné, hlavne. Ja teraz prvý deň točím, ja to len skúšam. Dneska je prvá zastávka v Trnave, priamo pred obchodom Aramburu. Za chvíľku začne jazdiť na skejtoch. Je to taká fajnová túr, ktorá má 5 zastávok a okrem jednotlivých víťazstiev alebo okrem jednotlivých súťaží v danom meste sa bude hodnotiť aj celková túr, kde na konci získa víťaz Aramburu Jam. Jazdec bude mať na jazdu 1 minútu a potom last trick. Súhlasíte všetci? Pohode? 15 sekúnd. 15, jazdy. Dneska je slnečné počasí, myslím, že sa zadarí, no. Uvidíme. Možno to príde sa nejaké ovocie, nejakú úrodu. Gratulujem chalani, díky moc za účasť. Verím, že sa vidíme v Lohovci za 2 týždne. Díky moc.